Vítam vás u nového videa a v tomto videu si povieme všetko nové o update, ktorý sa nazýva Lucky Block One Block. Takže ak vás bavia takéto videá, kde vám hovorím všetko o nových updateov, nezabudnite toto video podporiť lajkom, dávajte odbery a my ideme hrať. Takže sme bielý tým. A ten žltko išiel rovno preč. Takže my to ideme využiť zrejme. Tak určite. Ale neviem, či mi vystačia bloky. Asi nevystačia. Takže ten Lucky Block One Block je nový mod, v ktorom je kombinácia Bedwars, Lucky Block a One Block. Hráči sa spavnú na jednom bloku. Ja sa musíme zbaviť takto tu. Moment. Dobre, už zmizol. Hráči sa spawnú na jednom bloku a keď ten blok zničíte, tak on sa regeneruje každé 3 sekundy. Sú tam celkom 4 hráči a jeden hráč je ako keby jeden tým. Samozrejme, že si tento mod vyskúšame v nejakom videu, takže sa môžete tešiť na také video. Tak. Winterest, teda Winter Forget Void Night. Prvý vzhľad súpravy pre Void Night je teraz k dispozícii na zakúpenie. Nové zvuky a vzhľady pre jeho jedinečné zbrane. Ideme po posteli, dáme to dolu, tú posteľ zasaranú, fialovú. To čo robím? To čo robím? To čo robím? Ja nie som zvyknutý na toto prehod. Ja som taký... Ja už mám po posteli. Ja mám zlé poradie blokov. To si děláš prdel? A few moments later. To si robíš o mňa srandu! Á, Slavko. Pozri sa, aký knockback mi dáva. Tak určite. Ja som ho trafil! Oh my god! Tak toto bol môj najlepší Toto bol môj najlepší hit. Za toto si toto video zaslúžil like aj odber. Ty kokso. To bolo pekné. A few moments later. Jasné! Hej, mám diamantový armor moja. Jej! Bol som ťa zabil. Neba. Ten debil aj mňa zabil! Finally! Haló! Na začiatku som sa cítil, že to vyhráme na prvé.
45 minútové natáčanie slov. Toto je normálne? Tak určitě. On strieľa. Už má tiež diamantov, je to dobrý kopírant, počúvaj. Nestrieľaj a poď do riti. Áno, vystavaj sa ešte vyššie. No skoč dolu. Type, kebyže aspoň nečituje. Type, kebyže aspoň nečituje. Takže ešte vám ukážem free postavy. Tu máte Ares za 20. level, tento tu, Milo a Pirát Daway. Takže nepodarilo sa nám vyhrať. Ja som povedal, ak sa mi podarí vyhrať, dal som milión her. Nedarí sa mi tam vyhrať, tak bohužiaľ nehráme. Na updatech nemusím dať win. Ale pri challenge tak musím dať, ale pri updateov nie, iba sa o to pokúsim. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, odber, aby som vám mohol zdokumentovať ďalší update, ktorý bude. Ja sa s vami lúčim, čau čau.